Modrotlač v obnovenej tradícii v cezhraničnom regióne ožíva v týchto dňoch prostredníctvom rovnomennej výstavy v Holíckom mestskom múzeu a galérii. 15. mája ju otvorila slávnostná vernisáž. V jej úvode a potom aj v rámci programu ju spestrili hudobné vstupy v podaní tria Walter Bartoš, Pavol Hrnčírik, Miroslav Mikeska. Modrotlač je vlastne technika farbenia látky, a to hlavne vlastne plátna. Neskôr sa používala aj bavlna. Ona sa k nám dostala, alebo do Európy sa táto technika dostala prostredníctvom zámorských plavieb z Indie, kde bola známa skôr. A v Európe ju začali ako prví používať Holandiania, preto sa často hovorilo aj o farbení látok na tzv. Holandský spôsob. U nás vieme o tom, že sa už koncom 18. storočia začala používať táto technika farbenia látok a postupne vlastne z tých vyšších sfér, z miest od mešťanov sa v 19. storočí rozšírila aj medzi ľudové vrstvy a dostala sa vlastne do každého mestečka alebo každej dediny, kde boli miestni majstri, ktorí ju používali. Históriu modrotlače priblížila kurátorka výstavy Veronika Chňupková. Zdôraznila fakt, že aj Holíč patril svojho času k jedným z mála miest na Záhorí spätých s výrobou modrotlače. Výroba modrotlače v Holíči súvisí práve s osobou Františka Štefana Lotrinského, ktorý tuto v Holíči založil okrem manufaktúry na výrobu fajansy aj manufaktúru na výrobu práve kartúnu alebo tej modrotlače. Aj v nedalekom Šaštíne založil kartúnku, kde sa teda aj vyrábala modrotlač. Tie dielne potom trvali až do 19. storočia, nielen v Holíči, ale aj v Šaštíne a v nedalekom Sobočišti. V príhovore primátor okrem iného skonštatoval, že verejnosť má príležitosť poprvý raz v Holíči zavítať na nevšednú výstavu modrotlače, ktorá je podporená v rámci programu Interreg Slovensko-Česká spolupráca 2014-2020 Fond malých projektov. Martin Novotný z Národného ústavu ľudovej kultúry v Strážnici, ktorý je partnerom projektu, rovnako ocenil skutočnosť, že modrotlač a jej tradícia bola v minulom roku zapísaná do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO. V súčasnosti tá modrotlač zažíva taký svoj návrat, obnovu, kedy sa objavuje na rôznych módnych prehliadkach. Je to veľmi taká módna záležitosť. Tie dielne teda za obdobia socializmu postupne zanikli, ale v súčasnosti začínajú fungovať nové dielne, kedy väčšinou sú to potomkovia tých pôvodných výrobcov, ktorí obnovujú tie svoje malé prevádzky. Bohužiaľ v Holíči ani blízkom našom slovenskom území sa žiadna takáto dielňa nenachádza, ale kúsok za hranicami v nedalekej Strážnici takúto dielňu môžeme nájsť. Návštevníci Mestského múzea a galérie v budove fajansy môžu obdivovať viac ako 200 najrôznejších výrobkov. Od odevov cez dekoratívne a upomienkové predmety zhotovené modrotlačou, ako aj formy i štočky používané na potlač látok vzorom. Výstava je zdarma sprístupnená denne okrem pondelka až do 28. septembra.